Takže čaute, Čaute. tu je zase Peťo. Takže ideme hore kopcom a viete, čo sme dneska vyparatili? Viete čo? A Maťo je tu, som zabudol. A viete, čo sme dneska vyparatili? Sme dali 7 orechov do takých susedov, kde je hotel. Sme dali, ale malý hotel, taký dom ako keby. Tak Veľký sme dom. dali, veľký dom, tak sme tam dali 7. Typnite si čo? Orechov. Potom sme tam dali 2 hliny, 1 kameň. Viete, čo je to? Klieš bol na mne do ryti. To je svinia. Ukáž to, nehyb sa. No dobre, To no nie je tak kliešť. klieš bol asi. Alebo neviem. A potom ďalšie video ideme robiť zle psovi. Takže tešte sa na ďalšie video a dajte like.